Čaute ľudia u nového videa a toto všetko je moja výbava na tohto Silvestra. Tohto. Tu mám nejaké rímanky a tak. Tu mám petardy, kompakt, tu mám 1500 g fontánu. No, tu mám Ecoballs, tu na všetko si tu pozrieme, proste všetko. No, tak začneme od této. Screenshot. Títo malí dementi. Viete, čo to je? To položíš, zapáš, to bude to je nepostredné. Dobre. Tu mám jednu Scream raketku. Momentálne, čo toto točím, tak už boli Vianoce, čiže už tu väčšinu mám vystrelanú a tak. No, dobre, ideme ďalej. Tu mám 2 balenia rotačikov, 4 balenia meteoritikov, to všetci poznáte. Balenie Tarzany, tu mám nejakých motýlov, ďalší motýly. Tu mám 1500 g fontánu, 1000 ranový kalašníkov, 1000, tak RTGčko dvojkové, 3 balenia Ecoballs, plus ešte tu mám ďalšie 2. Tu mám kompakt Nusák, 20 mm priemer, 20 mm priemer a rána 16. Začneme tunak. Tu mám 4 fontány, každá má 6,4 g. Tunak 3 ďalšie motýlky ako tie. Tu boli 4 37 mm výmetníky, že iba 3, lebo jeden sa dal na Vianoce. Tu 25 mm, počkaj, je to naopak. 25 mm, 25 rán od Dumbun, čiže to bude nádherné. Tak ďalší 30 mm, 36 rán, Dobrinek, všetko. Ďalej, tunek mám ešte čo z minulého roka, tunek Zombumi, Matabru a Snagger, neviem prečo mám naopak. Tu mám piratiky, tunek zvyšné Vipere, tunek 5-ranové piratiky. 5-ranové. Tunek Doom 5, minibombky, Dumbum Black Edition, tunek slabé Dumbumy, polgramové Bulldogy, polgramové, proste krásne. A tieto sú dobré akurát. Bad Bulldog. No. Ja idem už ku koncu. Tu mám toto celé balenie rímaniek, 25 rán, v každej ich tam 6, nejakých 7 eur. Tu mám od Dumbum 25 mm 2, to budú šlahy. Ešte tu mám tieto praskací komety. Ešte to iba tak prdka. Myslím sa prdka. No tak to je, čo ja mám na tohto Silvestra. Väčšinu asi pre všetky tie kompakty a toto nevidíte, ale dobre. Ja zasa mi lúčim a ešte súka, nezabudnite mi dať odber, prosím vás. Ja sa naozaj snažím, no, ten strich neberem, lebo naozaj ja sa som takto zameriavan na tieto veci, že okolo tohto. No to je asi tak všetko, tak čau.